Tou cestou, tým smerom, príbeh sa dávno neldá. Poďme. Či kokos, ja mám hrozne pomalé auto. Tak sa na to dáme. Dobre, podľa mňa celkom ťažký. Dúfajme teda. 30%, auto. Pohoda. Tak sa 37% a on je strašne ďaleko do mňa, tak dúfam, že spraje nejakú chybu, lebo keď nie, tak sme asi v rici. Možno tu na? Ja som spravil chybu, fucking hell. Opa. Tak to sme asi v rici. Aj keď ešte no, 50%. Toto je že napínavé. Že by prvý pretek, ktorý že nedám. Oni idú ešte tou kratšou cestou. Wow. Poď. Potrebujem tento ony. A poď. Teraz ich doženiem. Ty vole, tak toto môže ešte vyjsť. Shit, tak on ma blokol, ne. GG. Here we go again. Teraz si potrebujem akurát nazbierať viacej toho nitra a pôjde to. Ale chcem ho dohnať, ideálne ho predbehnúť na začiatku, to by bolo lepšie. Hlavne tam nenaraziť ako idiot znovu. To by bolo celkom pekné. Nemám žiadne nitro, som všetko vypotreboval. Nice, ja som do neho narazil. Jesus fucking Christ. Ty vole, no. No. No aj vyzerá úplne dobré. Teraz ich mám obidvoch za sebou a budú sa ma snažiť predohnať, ako to nie je taký problém. Problém je skôr to, že máme stále pred sebou tohto a je dosť ďaleko. Opa. A, mám šancu. A poď teraz ho dám. Tak. A teraz nespraviť chybu a mám to. Auto, dobré, pohoda, ďalšie. Poď, potrebuje nitro a veľa. Prosím, nech tu nie je žiadne auto predo mnou. Jedno je v pohode, druhé je v pohode, ok, paráda. Tretie, to mi ide môj prospech. Brzdiť, paráda. A teraz nitro, a poď. To by malo byť moje. Yes, let's go. Uf. Sice nie sú toľké prachy za to, ale nevadí. No dobrá, ja si myslím, že by sme si v každom prípade mali ísť upgradenúť trošku auto, pretože mám pocit, že náš performance už nie je taký dobrý ako bol, takže skočíme rýchlo tam. Aha, tak ja ešte si nemôžem vylepšovať veci. Zaujímavé. OK. Tak to je celkom problémik. Čo to pre nás znamená? Tak to asi musíme ísť ďalšou URL-ko, ale... Tam mi úplne nechce ísť, úprimne.
takýmto performance, však to nedám. A to poďme to vyskúšať. Čo za to dostaneme? Mi asi neukazuje. Vyskúšame, uvidíme. Jejda, máme tu Mustang. Audi a Volkswagen, no neviem. Dúfajme. Tento Nissan vedľa nás tiež nebude úplne dobrý, no. No, a som v piči. 4 kola to má, a to nie je tá dlhá trať, aspoň na šťastie. Vole, však odo mňa sú všetci rýchlejší. Oh my god. Chcem ho draftovať ideálne, aby som mal nejaký speed. Tak, teraz mám oného Mustanga, nice. Poď, teraz musím tohto draftovať, nebudem ho predbiehať, nech mám nejaký ten. Tak, paráda. A teraz ideálne ho potrebujem poslať preč. Tak, let's go. On bude ešte stále problém. A to dáme. Nenaraziť a dáme to. No. Tak. Vyzerá to sľubne. A nejak mi bzučí za chrbtom, nie je vôbec príjemné. To bolo riskantné. Toto je tesné, jak svinia, ty vole. Poď, potrebujem pridať. Let's go, máme to. Let's go. Na prvý pokus. Uf. Máme ďalší race. Ome. Nepozrel som si trať. Ó, to je táto. Tuto trať nemám rád. Na tejto trate ma pravdepodobne budú strašne bitovať na ich akcelerácii, pretože ja nemám dobre nastavenú akceleráciu. Mi príde na tom aute. Musíme to potom nejako poriešiť na dyne. Ale teraz musíme hlavne poriešiť nitro. Nejakým draftovaním alebo čím. Vyzerá dobrá. Máme ho. Dobre, okej, pohodička. Ten bude za mnou, tak je dobrá. Od toho prvého som reálne, že 3 sekundy ďaleko. V druhom kole. Teraz ho mám. O, tak asi nie. Potrebujem minúto nitro, aby som ich dobehol. Ale som to pokazil. Jak môžeme tak rýchle to auto, že sa odo mňa proste zdialu, ja tomu nechápem. Keď ho nevybijem tu na, tak už asi nemám šancu. Fuck. Ja som na tom ešte tak zle. Možno hej. Som. Predbehne možno niektorý z nich zozadu. Jo. Dvaja. Tak to je v piči. Traja. Tak to hovorím rovno, že to sme v piči. No, pravda, že. Nemám ani nitro, ani nič. GG. GG. To môžem rovno reštartnúť. Fucking hell. No, ponaučenie z minula. Nemôžem miniať toľko svoje nitro. A malo by byť všetko v pohode. Ale ten Golf je jednoducho strašne rýchly. A možno ale neviem jazdiť túto zákrutu.
Možno. Lebo ja na ne nikdy nejako extrajne zrychlujem. Sa o teba oprem. Krása, som strátil 30 km za hodinu, ale to nevadí. Tu na to teraz doženieme. Fak, tak toto som nechcel. Kámo, mohol mi tam takto sa nadrbať. Jesus Christ. No, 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 tak to by mohlo pomôcť. Čo je daj? Ty vole, si zober, že ono je odo mňa 4 sekundy ďaleko. Prečo sa mi tu furt prcá ten Mustang, ty kokos? V kuse mi robí zle tento. Táto... som chcel povedať loď, ale nie je to loď, je to... je to auto. To nám by bolo teraz možno fajn použiť nitro, aby som ho dobehol, ale bojím sa ho použiť. Takže budem dúfať, že mi ho nebude treba použiť niekde inde a že to zvládnem aj bez. No. A teraz stačí, aby som nikoho nepustil pred seba. Nič viacej mi netreba. Nice. Oni tamto seba narazili. Paráda. Šanca tam stále je. Asi to mám. Poď, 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 poď. Yes. Ty kokos, koľko to bolo? Jesus Christ, že o 9 milistotin? O 9 stotin? No fuck. Dobre no. Ešte jeden, či posledný? Posledný. Toto voláme, že stres, ty kokos. O! Máme otvorenú novú časť. Dostali sme zase nejaké nové veci do Carlotu a ja by som sa akože chcel ísť úprimne pozrieť, čo tam máme, ale bojím sa, že tam nebude zase nič zaujímavé, ale poďme to vyskúšať. Nemusíme predsa jazdiť na Mazde celý čas. No kaž mi, čo máš. Ne. To akože, to majú pre mňa toto, hej. Tak nič. Stále nič. Ale máme tu vedľa seba jeden taký pekný driftík. Tak by sme sa mali aspoň ešte ten spraviť, by som tak usúdil. Nebudem sa tu točiť ako idiot. Myslím, že je ten drift tu na... Jo. 100 dolarov či 50? 100? Nice. Pome. A to bude pravdepodobne tiež ťažké. No, mal by som to vyhrať teoreticky. Teoreticky a prakticky, keď pôjdem takto ako jedno, tak by to malo byť fajn. No, tak, tak to nie je zrovna. Dobre, môžem ísť.
Dobre. V ďalšom dieli sa pozrieme na nové hory, ktoré sa nám otvorili, a potom môžeme ísť hľadať spôsob, akým si upgradenúť svoje auto, pretože momentálne to neviem. Ale máme tu Drex a Performance Shop, podľa mňa musím nájsť ešte jeden, aby som si ho otvoril. Nie som si tým myslím, neviem, či T-čko keď dám, tak... Čo mi to pre mňa hovorí, že čo musím spraviť, aby som sa niekam dostal, ale... Asi nie.